Počúvaj ma, ako sa má svokra? Svokra, počúvaj ma, svokra, no tak umrela. Iha. Áno, aj som jej dal taký krásny kameň vytesať, áno, nádherný, taký som tam napísal, áno, že tu leží moja svokra a ja doma odpočívam v pokoji. Ano. A čo jej bolo? Čo jej bolo takto? Ona trpela dlho, alebo čo? Ja som dlho trpela hlavne, no. Jeno, tak nám povedz, čo ja viem, aké boli jej posledné slova? Posledné slova boli veľmi zaujímavé, lebo som takto akože ležal vedľa nej na tej posteli. Čo? Sedel. No, pre Boha. Ešte to tak počuje. Áno, ja som takto sedel, cez smrte. Áno, posteli, áno, ona tam tak ležala. Zrazu ma chytila za ruku. Neboj sa. A hovorí mi, Hlaslu, Hlaslu, umieram. Áno. Tak ja jej hovorím, ticho mama, sústreď! No. Ah!